Predstavujeme vám Revio, aplikáciu, vďaka ktorej objavíte kľúčové myšlienky kníh literatúry faktu v sumarizáciách už za pár minút. Radi čítate, ale každodenné povinnosti vám upierajú pôžitok z knihy, alebo len hľadáte inšpiráciu, čo si prečítať ďalej? Je na čase prispôsobiť sa tempu dnešného sveta. Revio vám prináša mikrovzdelávanie v podobe 15 až 30 minútových sumarizácií najlepších kníh literatúry faktu. Vypočujte si ich, alebo prečítajte. Spôsob je len na vás. Vzdelávajte sa kdekoľvek, pri športe, varení alebo na ceste do práce. Revio sa prispôsobí vášmu životu. Vyberte si z viac ako 1000 titulov, prehľadne rozdelených do 27 kategórií. Objavujte sumarizácie kníh o psychológii, vede, podnikaní, osobnom rozvoji a mnoho ďalších. Stačí pár minút denne. Vytvorte si návyk, ktorý vám pomôže zlepšiť vzťahy, stať sa lepšími rodičmi alebo uspieť v podnikaní. Aplikáciu Revio nájdete v App Store aj Google Play. Stiahnite si ju ešte dnes a čítajte všetky tituly úplne zadarmo, alebo vyskúšajte 7-dňovú skúšobnú dobu a začnite si naplno užívať audio sumarizácie.